Ahojte všetci. Vítam vás po dlhej dobe pri novom videu, v ktorom som sa rozhodla vám ukázať môj proces maľby na plátno. Je to po dlhej dobe nové video, medzi tým som sa venovala stále umeniu, stále tvoreniu, ale rôznych technikách som sa snažila zdokonalovať a prišlo aj na to, že som si zobrala reliefné pasty, alebo teda štrukturovacie pasty a začala som s nimi pracovať. Moje prvé pokusy boli na maliarské plátno, napnuté na ráme, ale v tomto prípade, čo vidíte, som spravila takýto dvojobraz a sú to drevené dosky. Kúpila som ich úplne za lacný peniaz v obchode, kde majú rôzne nielen kreatívne potreby a sú, myslím, rozmere 30x40 jedno a teda aj to druhé. Je to obyčajná drevená ľahká doska a rozhodla som sa teda na ňu vyskúšať štrukturovaciu pastu dať a funguje to vlastne rovnako ako na plátne. Štrukturovaciu pastu som použila v tomto prípade aj tú klasickú maslovú, ale aj pieskovú na niektoré časti, takže má to takú štruktúru niektorých tých častiach obrazu. Tuto som už v podstate rozbehnutá. Pripravila som si len akrylové farby, ktoré mám v tubách. Prvú som použila vlastne tú situ zelenú. Tú pastu predtým som vlastne nanášala rôznymi špachtlami. Niektoré časti som nanášala úplne takou malou, tenkou špachtličkou. Tie čiary, čo vidíme, taký ten hrebienok, alebo ako by som to nazvala, tú rebrovitú časť, tak to je vlastne konkrétne takou špachtlou, ktorá má také zúbky. A vlastne fakt som používala rôzne špachtle na tie časti. Nechala som to preschnúť nejakých 24 hodín, aj viacej asi. A bolo to teda úplne už zaschnutá biela hmota na tých drevených doskách. Ešte okolo predtým, na začiatku som vlastne oblepila tie okraje páskou, mala som len takú priehľadnú číru, tak vlastne aj takou obyčajnou. Takže ak plánujete niečo také robiť, tak kľudne aj úplne obyčajnou páskou to môžete oblepiť, aby ste vlastne nezafarbili a nešli ani s pastou na tie okraje plátna alebo týchto drevených dosiek. Keď to teda preschlo, tak som sa rozhodla to nafarbiť. Tie štrukturovacie pasty sa dajú už rovno miešať s akrylovými farbami, ale v tomto prípade som to spravila všetko v čistotej bielej a vlastne po zaschnutí som začala nanášať tieto akrylové farby. Treba počkať, aby to poriadne preschlo, pretože sa môže stať, že si to potom nejak zotriete alebo sa vám to začne miešať s tou pastou. Jednoducho aspoň tých 24 hodín nech to schne. Vybrala som si teda takéto zelené odtiene a takú bledučko hnedú, čiže také prírodné odtiene, ktoré podľa mňa tomu neuškodia, ale pravda, že tú paletu si môžete zvoliť ako chcete na tieto obrazy. Odporúčam väčšinou tak, že dve je málo, ale možno 3-4 odtiene, maximálne 5, aby to nebolo moc preplnené, niekedy stačia len 2 odtiene nejakých farieb alebo dokonca sú aj jednofarebné, takže fakt to záleží na vás, ale keď sa chcete s tým vyhrať, tak nejaké 3-4 farby použite. Akrylovú farbu som miešala klasicky s trochou vody, snažila som sa čo najmenej vody pridávať, aby tá akrylová farba si zachovala ten lesk a tú hustotu. A vlastne takto postupne som to celý čas farbila. S tým, že mala som väčšinou väčšie štece na to, ale keď išlo nejaké detaily alebo kde som niekde vyšla, ako aj tuto teraz napríklad, tak som zobrala malý štetec a opravovala som to vlastne potom tou tmavou zelenou. Tam tiež treba počkať, nech to trochu preskne, nech si to
medzi sebou zbytočne nemiešate tie farby a nech to nepokazíte. Počkať chvíľu, nech tá akrylová farba preschne. Ten akryl schne celkom rýchlo a potom som vlastne takto opravovala nejaké detaily. Tuto už vlastne na konci dávam dole tú lepiacu pásku, ktorá je vlastne polepená po tých okrajoch. Musela som si zobrať aj nožničky k tomu, pretože mi to nešlo odlepiť tak ľahko. Ale akože poslúžila tak ako aj tie papierové pásky alebo nejaká iná. Prekryla tú časť, ktorú som nechcela mať vlastne zafarbenú, len sa mi stalo, že strhla sa mi trošku tá pasta na jednej časti, ale tam som to potom naniesla tú akrylovú farbu v takej hrubšej vrstve, aby to vlastne nebolo vidno. A toto je moje hotové dielko, kde som aj biele časti nechala tie dve a takto to tak vlastne aj nadväzuje na seba, že tie špachtle som ťahala cez obidve tie dosky, aby to teda bolo také prepojené. Vy si môžete vytvoriť úplne ľubovoľne, akým to chcete. Budem sa tešiť na vás v ďalšom videu a ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Nechajte prosím like alebo nejaký komentár, prípadne ak máte nejaké otázky, dajte dole do komentárov. Ahojte!